niečo stávame bunker. Takže ja vám ukážem, čo máme tu v bunkri. Takže máme tu kôš, čo sú tam veci, ktoré, čo som ja bral. Tutok máme hocičo, čo Šimon vymyslel. Toto vyťahujeme s týmto drevom. Toto vyťahujeme s týmto drevom, to sme našli v takom inom bunkri. A je tu hra na mobile, tu máme vedra, tu máme plot, tu je vchod. Máme tu rúbsaky, máme tu podsedáky, je tu Mišov, Mikov, môj, Ajov, Šimonov, Milanov. Máme tu takúto vec, neviem čo to je. Máme tu pilky, máme tu myšovú poličku s bandaskou. Máme drevo, tam je ďalšie dačo, plot. Potom idem ukázať bunker. Taký bunker, kde sa nepriatelia. Hej, no poď. Šimon, poď so mňou. Tam hore bol náš starý bunker, len sme ho... Šimon, poď so mňou. Dobre. Tutok, čo vidíte, toto, tak to je ich bunker. Tak ja vám to ukážem. Možno vám ukážeme, ako ťaháme drevo s tým. Možno. Dobre, teraz sa to musíme dostať dako. Máš lepšiu cestu. Dobre. A čo tu nesieme zajtra z domu? To máš za teba nesie. no, Ja mu zavolám. Si voľný? hej, zajtra som voľný. Poď mu kázať. Zajtra od akej? 10:00 pôjdeme. 9:00, no som chcel ísť o 9:00. Ja neviem, dokedy spím ani to nie. Ja spím len do 7:00 a do 8:00. Ja spím do také 8, 7. Dobre, tuto je ten bunker. Sa tu rozhodujeme, že kedy zajtra prídeme na druhú časť tohto bunkra, čo je tam. Takže tu je ich bunker. Majú tu štíkačky, majú tu kôš, majú tu, neviem, dačo, také dreva, neviem. A to je všetko a majú túto. A ideme vám ukázať, ako ťaháme drevo. No takto, že. Daj, namotaj ty. Dobre, ukazuj. Tomáš vám ukáže, ako dáme toto drevo tam niekde. Dobre, najprv to musíme takto. Musíme to... Áno, musí to takto odmotať ako. Čakajte, ja mu to podržím. Tak. Dobre. Teraz, Akvajte. ešte zase to musíme. Áno, zase. Niko to bude držať. Tomáš to dáva. Takto. Uvoľním to máš, troška? No, netreba. Potom takto dáme, aby to No. bolo dobre zamotané. Potom zase takto. Ak sa mi to nerozviaže, sa mi už to párkrát rozviazalo, čo sme ťahali drevo. Dobre, to už nahá tak. A teraz vám Niko ukáže, ako ťaháme drevo. Do ktorej strany? Tam hore ťahaj. Akože To je iba. drevo. Nevadí. Poďme. Dobre. Poďte. Takto ťahajú drevo. Títo chalani. Dívajte, vidíte? Takto ťahajú drevo. Dobre, tu máš, Tomáš. Dobre, máte? Dobre, Toto- teraz choď toto hore, musíme ho choď, domotať. choď hore. Dobre. Ja idem hore. Pomôžem ti, Šimon. Dobre, ideme hore. Takže... Takto. Sa musím tako vyškriabať. Aj. Alebo idem inakšou cestou. Tam sa Tati. Takto. Ideme hore. Takto. Ideme
potom vám ukážem tamto dole. Dobre. Zatiaľ vám to idem ukázať dole. Ak chcete vidieť. Máme tu, tam išli oni, čo majú ten bunker. A tam dole už je vchod, ak vidíte. Tu máme domy také, máme tu veľa domov, tak neviem, tamto už je vchod. Teraz idem naspäť. Tak oni tam motajú lano, tak to nech motajú len. Ale dačo som vám zabudol ukázať v bunkri. Dobre, takto tu, Šimon ide hore. Dobre. Takže takú vec som vám zabudol ukázať. Takže, tuto je diera. A tady o to sa dá ísť za tým. Aby sme sa iba požičali to lano. Dobre. Tuto. Dobre. Šimon, pôjdeme o 9. Dobre. Takto. Sa ide von. Všetci poďte sem, ideme sa rozlúčiť. Ajo, daj. Ajo. Čaute. Šimon. Čaute. Čaute. Čaute, dajte odober a like. Hej, dajte mu odber. A napíšte do komentárov, že ako to tu vypadá. Dobre, čaute.